Upozornenie na meškanie vlaku. Povinne miestenkový vlak Intercity 504 Kriváň, smer Žilina a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 19 minút, bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Attention please. Announcement of delayed train. The seat reservations compulsory intercity train 504 Kriváň to Žilina and Bratislava hlavná stanica. Scheduled departure at 1:19 p.m. is about 5 minutes late on departure. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. We would like to apologize for the delay. The passengers will be informed in time about any change in the delay. Rýchlik 814 Domica, smer Moldava nad Vodvou, Rožňava, Plešivec, Tornaľa, Číš-Kúpele, Jesenské, Fiľakovo, Lučenec, Kriváň, Detva, Zvolen osobná stanica, Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Kozárovce, Levice, Podhájska, Šurany, Šeľa, Galanta, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 23 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 4 a 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2 a vozeň prvej triedy číslo 1. Rýchlik 814 Domica, smer Plešivec, Zvolen osobná stanica a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 23 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. Osobný vlak, smer Ťahanov.